Takže urobíme si záverečnú rekapituláciu tohto zachráneného rámu, lebo vyslovene bolo to záchrana. Tento rám bol buraný spredu, čiže krk bol takto podkopnutý a samozrejme bol ešte skrútený. Zo spodnej časti rámu bola deformácia a ešte aj tie zadky boli deformované. Pravdepodobne buď to bolo spôsobené tou haváriou, alebo proste ešte niečím iným, čo vám ukážem. Ale v podstate bol to hodne zničený rám a museli sme začať robiť systematicky to najprv, aby sa vôbec dalo založiť motor, aby to sedelo, tak som musel urobiť ten spodok celý, ktorý bol vtlačený donútra. A táto časť bola takto dohora, čiže tu toto muselo byť vyrezané, samozrejme bolo to prerovnávané a je to vystúžené v tejto časti. Takže keď sa urobilo toto a mohla sa dať maketa motora, mohol sa robiť zadok, pretože tu podľa fotografií ste videli, čo to bolo. Hlavne táto jedna strana bola doslovene pootočená. Je to výrobná anomália. To bolo tak prosím pekne od výroby. To znamená, že nie len, že ten klzák išiel takto, čo je jedna vec, čiže tá diera na tú os musela byť veľmi zaujímavá. Vôbec nemám predstavu, keď ten perak sa správal s tou zlou geometriou a ešte boli vlastne, dám si to naspäť, aby sa mi to lepšie držalo, si to prichytím. Ešte aj tieto zadky boli vlastne vrchy otvorené, hej, a spodky stiahnuté. Takže to bolo do takého Včka, to bolo otvorené. Takže to bolo poškodené. Táto diera tu, to bolo zničené, tam bola obrovská diera, takže teraz je to popustené a bude sa to robiť podľa blatníka, ktorý tam pôjde, preto tam tá dierka schválne nie je. No a keď sme mali toto urobené, tak sa rám mohol prerovnať. Čiže sa prvýkrát prerovnal a po prerovnaní samozrejme opravilo sa toto, chýbalo tu ucho a až po prerovnaní, keďže tá geometria bola úplne iná, sa mohlo návárať táto časť na sedadlo, držak sedadla a nádrže. A keď to sa urobilo, tak následne sa ešte na finál mohol rovnať rám. Takže výrazne komplikovanejšie všetky tie opravy, ako to štandardne býva, kvôli tomu, že ten rám bol hodne havarovaný, čiže spredu jednak podkopnutý a skrútený na opačnú stranu a ešte aj spodok. Takže ten rám bol v veľa stranách deformovaný a hovorím, muselo sa to robiť postupne, aby sa vyriešil jeden problém. Keď sa vyriešil jeden problém, mohol sa riešiť druhé. Keď tieto dve časti boli spravené, mohol sa prerovnať, aby nám sedeli otvory potom na nádrž a keď nám to sedelo, tak už sme potom mohli finálne ho zrovnať. Takže to je toľko k záverečnému zhrnutiu a ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa.